She wouldn't actually put that in. Game over. Je 21. hodina a 21. minúta a my začíname nakrúcať ďalšiu časť relácie z gauča do prírody. Okrem toho, že je tma a mrholí, je aj celkom zima. No ani to nás neodradí od našeho ďalšieho výletu. Dnes sme si naplánovali nočný výstup na Andrejcovú útulňu. A prečo v noci? Lebo to má svoje čaro a je to väčší adrenalín. Veľa bolo tých výstupov, v podstate aj na úkor práce, kedy sa neskôr končí, tak väčšinou to tie piatky a nejaké tie víkendové akcie vždy dopadli tak, že sa chodilo len po tme. Takže v podstate za to moje pôsobenie v regióne Nízkych Tatier, tak dá sa povedať, že asi ani jedna chata sa neobyšla bez nejakého nočného výstupu. Teraz je pred nami najväčší stúpak. Keď ideš v noci po tme, nič nevidíš. Čo má z toho taký turista? Už len to, že odišiel z tej civilizácie niekde preč. A nerieši to, že či je deň alebo noc. V podstate je tam ticho, je tam pohoda a počujete len nejaké zvuky toho lesa, nie civilizácie, aut a techniky nejakej. Ale len nejaké tie zvieratka, vtáčiky, nočné, sovy, kuvíky. A ste tam s nimi a musíte si dôverovať, že ten les vám neublíži. Tu tá ďalšia pôjdeme do vnútra, dobre? Ideme len toto zložiť. A tu je bacha blázo. Zakázané to nie je. Je to nebezpečnejšie, ale pokiaľ si zdatný turista, vieš, kde sa nachádzaš, v lete není žiaden problém nájsť chodník. Ideme si nabrať čistú pramenitú vodu na teplý čaj. Je? Hm? Studená. Takže akože vás vítam. Nikto nie je doma. Asi nie. Hlavne tu prespávajú ľudia, ktorí robia ten hrebeň Nízkych Tatier a tí ľudia, ktorí idú z dediny, tak ich je menej, ale napríklad stáva sa nám, že nám tu nechávajú odkazy, že boli sme tu v zime, išli z helipy alebo z pohorele, mysleli si, že 3 hodiny a naozaj niektorí podcenili situáciu a aj z týchto blízkych dedín idú niekoľko hodín a prídu sem vyčerpaní a naozaj, že nie je to jednoduché prísť sem aj z dediny, napríklad v zime. Ani. Teda tu. Nech sa páči. Tie večerné nejaké túry sú skôr o to, aby sme došli do nejakého cieľa, do nejakého miesta. Samozrejme, nie chodiť v noci na nejaký štíť, len preto, aby som videl, ja neviem, severku, hej? S romantikou, s nejakou priateľkou, ale skôr ozaj sa dostať na nejaké to miesto, kde chceme prespať, či už nejaký bývak, alebo teda nejaká tá chata. Poďme narúbať nejaké drievko. Marečku, tu máme, hej, na verande nejaké drievko. V podstate svietiť sa dá všade. Musíš sa sami musíme postarať. Touto veľkou. Tak idem tu dobre, no? A tak dones malú, keď bude tak, aby sme si neodchakli. Ale ide ti to?
podstate magistrálu celú, hej, Štefánikovú, to znamená, že Dukla 9. A tá vlastne prechádza takisto cez Nízke Tatry a sú také výzvy, že na 2 týždne aj viacej dní sa to koľko neviem. Dobre. Ordačo máme, poďme. Ale to by nám mohlo stačiť. Ale to, prosím. To sa otvorí normálne. Ale nahádzajú z hora. Normálne papier, daj tu je to. A to je čistenie papieru. Áno, áno. Nejakú klapku. Kaliete ozaj po nejakej vyznačenej turistickej značke, ako by sa malo aj pohybovať v národných parkoch a tak ďalej, takže nemáte dôvod zabludiť alebo niečo by sa vám stalo. Väčšinou tie značenia bývajú už, dá sa povedať, veľmi, veľmi dobré a samozrejme chce to aj trošku skúsenosti, lebo niektorých ľudí do toho lesa nedostanete po tme ani za nič na svete, ale pokiaľ ozaj to nejak nevnímate, že by to malo byť nebezpečné, tak dá sa to úplne v pohode zvládať. No, tak ako doma, treba si prečítať tuto na stienke z opačnej strany je návštevný poriadok, pravidla slušná na turistu. Hej, a to znamená, že si to tu ako doma, ale to znamená, doma si nerozbíjaš veci, takže ani tu nerozbíjaj. Super, díky. Na to lepšie. A nepúšťaj nám zimu. Varíme čajík. No toto je kuchyňa, ale improvizované spravená kuchyňa. Takže snažíme sa tu variť turistom niečo. Tak asi všetko niečo. Je to improvizované. Zatiaľ je to všetko takto. Áno, zatiaľ je to všetko. Ale nie, tak kvôli tomu, že tu rekonštruujeme postupne, tak je to všetko v takom núdzovom stave ešte. Núdzovom režime. Ale postupne to bude. Ale dá sa tu normálne fungovať. Samozrejme. To je hlavné. Máme tu už elektriku, nejakú svetlo, svieti. No, dobre, tak polievku nejakú by sme si dali. Chcete šošovicu? Neviem, spíme v spoločnej miestnosti? Hej. No, tak asi nie. Tak asi nie. Útulňa Andrejcová bola postavená v roku 1968. V podstate slúžila od začiatku pre turistov, ktorí chceli prejsť Nízkotatranský hrebeň od Kráľovej holy až po Donovaly. Takže od začiatku bola určená na turistické účely. Ahojte. Ahoj. Útulňu už poznám dobre a je to, dá sa povedať, len vďaka Chatárovi, ktorý tu teraz momentálne pôsobí a vďačíme mu za to, že je to v takejto podobe, ako to vidíme dnes, lebo zažil som ho, aj keď to, dá sa povedať, že by sa tu ani nedalo prespať. A nie je to tak dávno, takže on za veľmi krátke obdobie to veľmi... Už sa dá povedať, že útulňa z názvu by mala byť útulná, aby sa tu dalo útulne nejakým spôsobom prežiť a aby vás to ochránilo pred nejakými tými vonkajšími vplyvmi v tomto vysokohorskom prostredí. Nečase a mohli ste si tu v kľude oddychnúť, ale samozrejme od názvu musí to byť útulné. A to sa podarilo Chatárovi terajšiemu, ktorý to má na starosť. Je to tu zaujímavé naozaj, že to ticho, teraz keď vyjdeš von pred chatu, tak počuješ vytie vlkov, hej, alebo rúju, jeleniu, medveď občas dajde príde, hej. Takže je tu riadna divočina. Presne v takomto veternom počasí sú útulne ideálnou ochranou pre turistov. My sa teraz vydávame na cestu späť už bez našich sprievodcov. No a chatu nechávame otvorenú pre ďalších návštevníkov.
tento rok som sa nestretol s medvedom ani raz. Teda sa mi vyhýbajú, lebo dá sa povedať, že som si asi vystrelal patróny minulé leto, kedy som mal v podstate od mája do augusta 5 stretov. Všetky sa mi stali počas môjho behania v lese, trénovania. A asi taký najzávažnejší bol hneď za obcou Valaska. Od civilizácie to bolo možno 350 metrov, kedy som ja vlastne vyplašil starého samca, ktorý zrovna si pochutnával na mravenčom hniezde. A ja som sa lakol jeho, on sa lakol mňa, akurát s tým, že on keď zaručal, tak ja som spravil všetko, čo sa nemá. Takže som sa rozutekal, zakričal som a ešte som začal liesť na strom v bežeckých trenírkach na taký pekný pichlavý smrek, takže našťastie si to medveď rozmyslel, po nejakom 20-metrovom výpade sa otočil a nehal ma na pokoji, takže som zliezol celý krvavý a dotrhaný z toho stromu dole. Tak to bol asi taký môj najvážnejší zážitok s medvedom a odvtedy začínam byť taký obozretnejší, čo sa týka tých behov v lese. Aj som si kúpil rolničku, ale mal som ho iba prvých 10 minút a potom mi to liezlo na nervy, takže behávam opäť bez toho. A som si povedal, že ten medved patrí tam, do toho lesa, takže keď ten stret dojde, tak musíme to nejako vyriešiť. Áno, hovorí sa, že dneska netreba robiť nič, lebo medved spraví všetko za vás, takže... Je to určitá vášeň pre tie hory. Jednoducho vyhľadávame ten priestor v tých horách, vyhľadávame čo najviac času, aby sme strávili v tých horách. Jednoducho to vyplýva z toho, že sme tak boli naučení a naozaj sa nám to páči. Je to, myslím si, že zdravé. Dáva nám to veľa energie. Hlavne tej energie, čo sme stratili, dajme tomu v práci alebo v tom civilizovanom svete. Hej, takže tie hory sami o sebe sú veľmi ozdravné pre dušu. Už môj otec ma trával do lesa a už vtedy som vedel, že to je to, čo sa mi páči. A takisto tí chalani, s ktorými som vyrastal takedy ako sídliskový chlapec, sme si našli tú cestu, že miesto nejakej diskotéky sme radši piatok zbalili bagle a radši sme mali tú pohodu toho lesa, kde sme boli sami, kde sme sa učili robiť si oheň, sami si uvariť nejaké jedlo. Veľa sme s tými baglami prechodili, dá sa povedať, že celé Slovensko, tie naše pohrie sme s tým batohom na chrbte pochodili a to nás na tom tak lákalo, nejaké to dobrodružstvo, tá divočina. Hlavne to dodáva veľa energie vo všetkom, čo robím. A naplňa ma všetko, čo v tej prírode robím v podstate. Každý ten jeden pohyb, každý ten jeden výpadok z tej civilizácie niekde mimo mesto. Je to jedno, aký je to typ prírody, či sú to nejaké háje, či je to nejaký tok rieky, alebo sú to skalné masívne pohoria. Tak každá má nejaký, každý ten odtieň tej prírody dáva človeku energiu, ktorý má rád tú prírodu. Keď máte cíť pre ňu, tak ona vám to odplatí, že vás nabije energiou a proste môžete fungovať celý život ako spokojný človek.
treba si dávať pozor, dá sa zahynúť všade. Tak by som to asi uzavrel.